Tak zdravím vás opäť všetkých, ktorí ste si pustili toto YouTube vysielanie, ktoré hovorí o príchode Pána Ježiša Krista, o časovej osi, o tom, ako sme blízko, ale za cieľ má pripraviť všetkých na príchod Pána Ježiša Krista, na to stretnutie, na ten momentov, keď staneme pred jeho tvárou. Dokonca, či už to bude vo vychvátení, alebo pri prirodzenej smrti. Ak ho milujeme, veríme nemu, staneme pred jeho tvárou. A pripraviť sa na ten moment, tak to je úlohou tohto vysielania. A keďže sme na časovej osi blízko, tak my veríme, že sme tá posledná generácia, o ktorej Pavol hovorí, že už neuzrie smrti, ale že bude premenená, teda vychvátená. Ako sme minule naznačili, alebo povedali, nie je cieľom tohto vyučovania vstupovať do nejakých hádok a konfliktov a rozbrojov. Cieľom je poukázať na to, že to, čo nám Duch Svätý hovorí ohľadom proroctiev, podobenstiev pre osobný život alebo pre aplikáciu do situácií, kde sa nachádzame, je správne a tá intimita s Pánom toto vypôsobuje. Keď máme intimný vzťah s Pánom Ježišom, tak toto sa deje, lebo On nám zaslúbil, že nám zošle Ducha Svätého. Že keď on odíde, Otca poprosí a teda dá Ducha Svätého. A ten Duch Svätý každému jednému osobitnou cestou vysvetľuje to, čo je napísané v Biblii. Od Genesis až po Zjavenie. A dokonca každé slovo vydýchnuté Bohom, nemusí to byť len v Biblii, ktoré keď je vydýchnuté Bohom, koľko razy máme taký pocit, keď nám jeden čo povie, tam Pán to povedal. A vieme to. Každé slovo vypovedané, dýchnuté Bohom má moc zmeniť náš život a upraviť nás na tej ceste k večnosti. Takže táto aplikačná časť, keď to žijeme, tá intimná časť, aký nám Pán vysvetľuje, keď nám Duch Boží vysvetľuje tie veci, nie je v protiklade s časovou osou, ale časová os musí byť. Lebo satanová vláda tu nebude väčšine a je ohraničená 7,000 rokmi. Nebude tu do nekonečna. A do nekonečna tento cyklus bude, že ľudia budú umierať, pôjdu k Ježišovi a na zemi Pán Ježiš neprevezme kráľovstvo. On prevezme kráľovstvo a má to svoju postupnosť. Tak je to napísané, tak to bolo zaslúbené Adamovi, že to semeno zvíťazí, ktorým je Kristus. Tak sa to stalo prostredníctvom Izraela skrze Abraháma. Tak sa to naplnilo v kráľovi Melchizedechovi, čo bol predobraz Pána Ježiša Krista. A na to my teraz čakáme, na to fyzické náplne, keď si nás zobere do tých príbytkov, ktoré opísal v Jánovi 14. kapitole. Na čo by to inak tam písal? A tu poviem ešte jednu vec, keď sa dostaneme k tej druhej časti tomu zvitku, lebo dneska by sme chceli povedať o niečo o tej druhej časti a uzavrieme túto časť o Qumráne, o tých zvitkoch a pohneme sa potom k zjaveniam a snom víziám, ktoré opisuje prorok Joel a ktoré sú v dnešnej dobe tiež na programe dňa. Takže dneska ukončíme tú časť o Qumráne, o tých zvitkoch, ktoré sa našli pred Kristom. Áno, ale predtým ešte by som chcel povedať práve to, že počul som nedávno vyjadrenie Jackie Hibbsa, taký brat, jak my v Kristovi, ktorý vyučuje mnohé veci. A on v jeho vlastného svedectva povedal, že vyrastal teda v cirkvi a rodine, ktorá vlastne verila tej chronológii, tomu vychváteniu a všetko to, čo mu hovorím. Ale v určitom veku, posttínežerskom, začal počúvať tie vyučovania ľudí, ktorí hovoria, že my musíme prejsť tým súžením celým. A on sa dotklo to, že teda on nie je ochotný trpeť za Krista. Tak povie, nie, ja budem trpeť za Krista, ja prejdem tým súžením. Oni sa milia, tá moja cirkev sa milila, aj to moje vyučovanie bolo zle. Ja budem proste trpeť za Krista. Sú nám súženia, sú nám zaslúbené, ja cez to musím prejsť. A takto išiel 3 roky, to je z jeho vlastného svedectva, môžete to dohľadať niekde na internete. V poslednom dobe to vyšlo. Ale on tí 3 roky, keď tomuto veril, že nebol spokojný, len sa hádal, argumentoval a až narazil na to, čo som teraz povedal, na ten Ján 14, že Ježiš nám išiel pripraviť príbytky a keď príde, vezme si nás do nich. No a samozrejme, že keď my čakáme, že prejdeme tým súžením a Pán Ježiš potom príde a bude s ním kráľovať, tak do tých príbytkov nemáme kedy vojsť. A on keď tomuto došiel, tak povedal, že no počkaj minútu, ale Pán Ježiš Kristus prišiel nám pripraviť príbytky a teraz on to tak znázornil, že teda
na konci toho súženia, keď my to vytrpíme, alebo budeme súženie, alebo čokoľvek, tak teda on príde pre nás, tak toto ukazoval, bude kráľovať a kedy pôjdeme do tých príbytkov. A potom povedal, no a táto moja teológia, čo som uveril, mi bráni naplnenie tohto slova. A tak zmietol všetko zo seba, naľavo, napravo, všetkých kazateľov, všetko, aj dobre, aj zle povedal. Sadol si s písmom, Pane Ježiš, a teraz mi to vysvetlil skrze Ducha Božieho. A vtedy vlastne dal slavu a úctu Bohu, že my môžeme byť presvedčení o niečom, určitom bode nášho života, ale nechajme sa korigovať. Nechajme sa korigovať, takže cez toto vyučovanie vlastne aj Jack Hibbs prišiel k tomu, že musí sa vrátiť tomu, čo bol učený a čo dáva biblický zmysel na základe rannej cirkvi, testamentov patriarchov a tomu, čomu oni verili. Teda ešte pred tým, ako prišiel Mesiáš, to vlastne teraz si dokumentujeme, že v židovstve bola skupina ľudí, eséni, ktorí verili, ktorí nasledovali tú líniu patriarchov, ktorá presne opisovala, že vládnúca elita, ktorá bude tedy za tých čias, keď príde Mesiáš, ho zlikviduje, ho zabije, čo sme si povedali. Oni tomuto verili, i keď spôsob celkom nepoznali. Takže nechajme sa poučiť, jak aj Jack Hibbs, a vrátiť sa k tomu, čo je biblické, správne. A nepočúvame novodobých kazateľov liberálnych, jak saducejov, ktorí hovoria, všetko je možné a netreba sa zaoberať týmto. Toto vlastne hovorí saducej. Tí neverili skriesenie. Tí neverili, Pán Ježiš povedal, blúdite, lebo nepoznáte písmo. Oni neverili skriesenie, pýtali, ako to bude v nebi. Neverili ničomu. Proste je to, jak je, a robíme, čo máme robiť a nejako bude, nejako bolo, nejako bude. Tak to nebuďme takto ani ako farizei, ktorí mali ústne podanie, alebo počúvali koho toho a uzurpovali si právo zasadnúť na tú stolicu Mojžišovu. Ako sme si tiež naznačili minule, že Pán Ježiš im povedal, že sami nevchádzate a druhým bránite. Sadli ste na tú stolicu Mojžišovu. A toto mnohé cirkvi dneska chcú robiť toto. Že vieme, ako sa tá chrámová opona roztrhla. A roztrhla sa v roku 32 a až v 70. bol zničený Jeruzalský chrám a dotedy bola taká tiež svízelná doba, keď boli perzekovaní kresťania, dostali riadny výprask. Áno, aj Pavol, keď sa perzekoval sám kresťanov, to znamená, že keď sa on obrátil, toto stále pokračovalo. Preto aj tá línia SNov, lebo toto prenasledovanie nielen kresťanov, ale vôbec navzájom tie občianske vojny, čo opisuje kniha Makabejcov alebo historické spisy pri tej helenizácii, boli katastrofálne a iba nemuseli zasahovať, lebo oni by sa boli povraždili. Takže týmto sa vlastne dostaneme k tomu, že tá línia SNov čakala Pána Ježiša Krista, že neboli to len farizei a saduceji. To znamená, že skutočné, keď chceme rozprávať o nejakej časovej osi proroctiev, tak trošička by sme tomu mali rozumieť a dať slávu a poctu Bohu, čo mu náleží. Takže prehúpneme sa teraz tam, kde sme skončili. Skončili sme pri tom rozdelenie tých vekov podľa toho esenského kalendára, ktorý biblisti po synchronizácii nám ukazuje ten obraz, ako sme si ho minule povedali. A prejdeme hneď k tomuto obrazu, teda vysvetlenie si aký len základov. Ja som to minule načrtol. Je to veľmi jednoduché, není to vôbec nič komplikované. 7 rokov sa volá šmita. Áno, je to 7 rokov, jak u nás je 5-ročnica, u nich je v podstate 7-ročnica nejaká. To bolo tých 7 rokov, keď sa vynásobili 7, prešiel ten cyklus 7 rokov krát 7, 49 rokov, čo je ináč dosť dlhá časť, dosť dlhá doba, u niekoho to bol možno celý život. Plus jeden jubilejný rok, áno, tak dostane 50 rokov. To sa volá jubileum. 50 rokov sa volá jubileum. A vlastne minule som tak naznačil, že vlastne zaujímavé je to pozerať, že tá spoločnosť musela fungovať úplne inak, keď v tom 50. roku sa všetko muselo prepustiť. Tak sme si spomínali minule, že mali sme nejaké kredity alebo požičky a teraz bolo to úplne iné, keď si niekto zobral na začiatku alebo do prenájmu nejakú vinicu.
a teda mal z toho ešte 50 rokov osoch, tak tá cena bola za prenajom asi vyššia, ako keď si to niekto zobral 3 roky pred koncom jubilea, lebo vedel, že za 3 roky to bude musieť vrátiť. Áno. Alebo takisto tí otroci, keď sa vrátia, tak tá spoločnosť bola malinko inak nastavená, malinko, možno viacej. Boh to takto zariadil. Takže aj tí zajaci mali nádej, keď boli predaní do otroctva, a keď stratili všetko, tak na 50. rok museli byť vrátení. To je ten 50. jubilejný rok. Toto sú prorocké výrazy, ktoré používajú spisy z toho Qumránu, ale aj iné prorocké spisy v židovskej histórii. 500 rokov, to je jeden onách, to je 50 týchto jubilejí, tuto má na tejto časovej osi, že týchto toto je jeden rok, ako keby 7 rokov, krát 7, áno, to je jedno jubileum, to je tá šmita, to má na najväčšom okruhu. No, tuto máme tie jubilea, 50 rokov. Tam tvorí jeden onach, čo je 500 rokov. A máme tu 14 onáhov, ako sme si minule spomenuli, presne, v celej histórii. Teda tieto dva onáhy, jedno milénium, to máme tu, 100 rokov, jedno milénium, to máme aj teraz. Áno, my máme milénium 1000 rokov, dva onahy 500 rokov, to je toto. A dve tí milénia je vlastne vek. Teda, keď sa spomínajú v Biblii niekedy veky, tak keď to je prorocký podtón, keď tam je prorocké niečo, tak to je koniec toho daného veku, na ktoré sa to vzťahuje. Čo vždy nemusíme vedieť, alebo to nie je odhalené, áno? Takže tu nám máme 4 onáhy, jeden vek, máme vek stvorenia, tu na, to je tých 2000 rokov, tu nám máme vek zákona, ako sme si povedali, v tomto 8. onahu vlastne boli tí eséni, alebo to pred babylonským zajatím v podstate neboli rozdelenie toho Izraela na tie sekty, čo bola tá doba vlastne po babylonskom zajatí, tých občianskych vojen. A na konci tohto 8. onahu, teda, jak sme to vysvetlili minule, v prvom týždni po 9. jubileu, teda 9 jubilej je toto je 10. tým modrým, to je presne od roku 25 do 75 a v prvom týždni od 25 do 32 sa udiala tá vec, o ktorej sme si minule rozprávali. A tu máme ďalšie 4 onahy, tá ďalšie 2000 rokov vek milosti a my sme teraz znova opäť tomto poslednom, presne ako tu na. A čo je zaujímavé, k tomu sa dostaneme ešte pri tom druhom časti toho zvitku, že tá aplikácia toho podobenstva, toho dátumu nevylučuje niečo, čo sa nás môže bytostne dotýkať. Nevylučuje to. Áno. Nepovedal som, že tak bude, ale nevylučuje to. Takže poďme teraz k samotnému tomu zvitku, tej ďalšej časti. Takže vieme, že začali sme tým Levitikus 25.13 o tom oslobodení, o tom jubilejnom roku, o tých oslobodení zajatcov, áno, čo Mojžiš povedal. A vlastne vysvetlenie, že sa to vzťahuje, to sú tí istí zajaci, čo Izaiáš povedal, čo sa naplnilo, keď to Ježiš prehlásil v Nazarete. Áno, potom všetko, čo s tým súvisí, to vlastne tú milosť, to oslobodenie od tých hriechov, ktoré sme dostali skrze kráľa Melchizedecha, do ktorého sme my napojení, lebo to patrilo Židom. Áno, Ježiš bol židovský Mesiáš, nie Mesiáš pohanov. On sa Mesiášom pohanov stal, až keď ho Židia odmietli. Áno, a to je tá predivná vec, ktorú vysvetľuje vlastne Pavol 9, 10, 11 kapitole, že my sme naštepení. Môžeme všetky brať z toho výhody, toho života s Mesiášom, z tej zmluvy, ktorá patrila primárne Židom. Áno, je napísané, že ich boli zmluva, ich bol kráľ, ich bolo dedičstvo, ich bolo všetko. My sme naštepení a máme tu moc kráľovského kňazstva. Ako sme si vysvetlili, že máme tu moc kráľovského kňazstva, ktorá nám je daná. No, takže skončili sme tu, že táto udalosť sa udeje v prvom týždni jubilea, ktoré nastane po 9. jubileu. A pôjdeme teraz ďalej. Potom bude nasledovať deň zmierenia po 10. jubilejnom období, keď zmierí všetkých synov svetla a ľud, ktorý je predurčený Melchizedechovi. Áno, teda ako keby nám tu ste opisovať tú dobu, ktorá nastane po roku 75. Tá doba milosti. Potom nastane deň zmierenia a my máme službu zmierenia. Keďže to levické kňazstvo skončilo roztrhnutím chrámovej opony
42. roku sa to znova vrátilo kňazstvo Melchizedecha, čo bolo kňazstvo, ktoré bolo pred levickým kňazstvom. To znamená, od doby Adama až do doby Abraháma bol kňaz, prorok a král v jednej osobe. Napríklad Henoch, alebo všetci tá línia tých patriarchov. Aj Noé. V levickom kňazstve, teda Izrael, keď sa narodil Abraham a vlastne mu dostal zasľúbenia a už vtedy v jeho bedrách vlastne ten Lévi, ako je písané, dal ten desiatok Melchizedechovi. Vtedy sa už bolo prorocky ukázané Abrahamovi, že Lévi dostane kňazstvo a Juda dostane kráľovstvo a proroci. Teda vtedy král, kňaz a prorok boli tri rôzne osoby. Tu nás sa to roztrhnutí tejto opony sa nám to opäť vracia k tomu, že každý máme prístup k Bohu. Sa naplnilo to, že už nie je potrebné kňazstvo ani nejaké obety. To, čo veľmi dôležite vysvetľuje Pavol Židom, ktorí ešte napriek tomu, že uverili, mnohí z tých zákonníkov chceli obetovať. A Pavol im to jasne vysvetľuje, že to nemá zmysel, dokonca to je už proti tomu, čo Mesiáš vykonal. Takže keď sa to vrátilo a my sme to kráľovské kňazstvo a ako keby nám táto doba zmierenia ukazuje na tých 2000 rokov milosti, ktorá vlastne začala oficiálne s roztrhnutím tej chrámovej opony, áno, čo je o inom písané v testamente patriarchov, ktorú líniu nasledovali tie eseni. Tam je to jasne napísané, to bude znamením, že to je Mesiáš. Preto oni, keď to videli, preto to máme zapísané aj v Biblii, že to je znamením, že to bol Mesiáš, ktoré bol zapísané z testamentu patriarchov, čo je ešte nejakých 1500 rokov pred týmto, áno, o spise. Takže ale oficiálne bola tá doba ukončená podľa esenského kalendára až v roku 75. Teda 70 bol zničený ten chrám a v 75. sa tí rabini teda uzvodli začiatok toho koncilu v Jávne, že už sa neobetuje, musíme čosi robiť. Takže to oficiálne bola ukončená doba zákona. A ako keby nám to ukazuje ten deň zmierenia, ktorý trvá tých 2000 rokov. Lebo toto je ten čas dňa Melchizedechovej milosti. My vlastne žijeme v tom čase Melchizedechovej milosti. Priateľ, my čítame stále spis 100 rokov starší pred Kristom. Áno, teda rozumieme si, že tá línia Esenov mala veľké zjavenia a nasledovala tú správnu líniu, ktorá očakávala Mesiáša, ktoré boli vyjavované veci. Či už to bolo prorokovi Gadovi, ako to máme prorokovi Natanovi. A verím, že možno sa k tomu dostaneme niekedy ešte. Aj títo spisy sú zaujímavé a krásne, lebo sú opísané v Biblii. Takže on svojou mocou bude súdiť Božích svätých a tak ustanoví spravodlivé kráľovstvo, ako je napísané v piesniach Dávidových. Elohim zaujal svoje miesto v Božej rade, uprostred Elohim vykonáva súd. Tu som dal Elohim, je napísané v originále, ale samozrejme je to Boh, budem potom používať len Boh. Takže keď si to pozrieme v tom žalme 82, vlastne on povedal, zasadí v najvyšších nebesiach, Boh bude súdiť národy. A keby si pozrieme ten žalm 82, tak skutočne je to tak, že Boh zaujal svoje miesto v Božej rade, uprostred Bohov vykonáva súd. A viete, čo je napísané v Efezanom? Že keď dokonal Ježiš diel na kríži, vlastne Pavol, keď to vysvetľuje, tak hovorí, že my, tí, ktorí uverili, my sme naštepení do toho rádu Melchizedechov, do toho Melchizedecha, ktorému na konci toho spisu bude jasne ukázané, že to je Boh. Teda, že my sedíme po pravici Pána Ježiša Krista už teraz v duchovnej oblasti. Aby toto bolo zjavné, že toto sa deje už teraz v duchovnej oblasti, my v našej telesnej schránke sme není vždycky bosmi. Áno, máme nadriadených, máme svoje ťažkosti, sme perzekovaní od ľudí, ktorí sú telesní. Toto nám je zasľúbené, toto je to slúženie. My nepanujeme v telesnom svete. Dokonca aj keď sme na významných postoch, my nepanujeme. My sme není tí, ktorí ovládame svet a môžeme telesne niečo robiť. Áno. Že telesne, keď nám niekto ublíži, tak my máme nastaviť druhé líco. My máme na ňo žehnať mu. A toto je vlastne to, že v duchovnej
duchovnom svete, my už sme posadení teraz a máme uplatňovať autoritu, ktorú máme v Ježišovi Kristovi s ním. Teda, má niekto nejaký problém a my sme duchovná autorita, nie je telesná, tak ten človek na prvom rade je atakovaný nepriateľskými mocnosťami. Preto my nebojujeme proti človeku. Otázka je, ako uplatňujeme túto autoritu. Keď sa vľúdi do našich vzťahov, do agresie, do hnevu, do nenávisti alebo nejaké závislosti. My bojujeme proti človeku, dokonca ho ohovárame a vystavujeme na posmech. A nebojujeme proti duchovným mocnostiam, ktoré za týmto. Keď si predstavíme, že ráno sa zobudíme a sadneme si na súdnu stolicu vedľa Krista a prichádzajú nám podnety, Boh posiela ľudí, čo vidíme. Ten je mrzutý, to sa stalo. My máme súdiť v duchovnom svete už teraz. Máme rozhodovať. Mene Pána Ježiša Krista, ty musíš odtiaľ vojsť. Duch zvady a neporiadku musíš od toho človeka opustiť. To je slovo s autoritou, lebo sme s Kristom. Ako my uplatňujeme túto autoritu? Kto na toto vyučuje? Kto toto vyučuje ako hlavnú vec? Že my už súdime teraz, ako je to tu napísané, že Boh sa posadil uprostred nás, my sme v podstate už po pravici Božej a máme uplatňovať tú autoritu. To je výzva pre každého jedného. Zaoberáme sa talafatkami, možno svetskými vecami, tým trním. A keď v duchovných veciach tak fundamentalisticky obvinujeme bratov a sestier, že ty tomu nerozumieš. Áno, že ľudia majú zjavenia nejaké, ale namiesto toho, aby ich aplikovali a žili to, tak len chcú vyučovať a mudrovať a pritom za sebou nemajú žiadnej vlastnej tvorby. Toto je vlastne teraz príklad na tej platforme Cirkev v dome. Niektorí ľudia sa stretli s tým, že radi sa postavia do pozície len napomínateľov a strážcov. Ale čoho? Seba samého, svojho ega? Z toho, že sa im nedostalo niekedy v laviciach uznania nejakého, po čom bažia, čo mohli si sami ísť cestou s Pánom, tak oni túžia vlastne po tom uznaní, ktoré sa nedostalo od tých pohlavárov alebo od tých, čo zasadli na stolicu Mojžišovú pomyselnú, ako tí žaby na tom prámeni, ktorí neveria už ani tomu, čo Boh hovorí. Mnohí sú z nich liberálni, mnohí pristupujú na všetky tie veci. A títo ľudia, mnohí, ktorí radi kritizujú a postavia sa do pozície takých tých samozvaných strážcov. Čo vlastne strážia? Ja by som nechcel strážiť nič iné, hlavne sám seba vo vzťahu s Pánom Ježišom Kristom. Takisto aj posudzovanie. Keď budeme strážiť sami seba a našu intimitu s Kristom a nebudeme posudzovať druhých, robíme najlepšie, čo môžeme. Takže posunieme sa troška ďalej. Teda, on povedal zásadne v najvyšších nebesiach. Boh bude súdiť národy. Žalm 7, 8, 9. Teda 7. žalm 8, 9. verš. Pokiaľ ide o to, čo písmo hovorí, dokedy budete súdiť nespravodlivo, nadržiavať bezbožným? Selah. Žalm 82.2 tu máme. Mnohí biblisti hovoria ináč v tomto, že Selah, kde sa objavuje, že to nie je len ako nejaká, jak máme v žalmu, že nejaká prestávka alebo pomočka, ale že to je hádanka. Za tým je niečo, čo je skryté. Výklad sa vzťahuje na Beliála. To vlastne sme si spovedali, že minule tam ten veriteľ bol Bál. Veriteľ, ktorý nás držal v zajatí hriechu, je Beliál, Bál. A ten, ktorý vyhlasuje to milostivé leto, je Melchizedek. Toto sú prorocké obrazy. Toto je termín slov, ktoré používali proroci od tej línie až Adama, až vlastne aj do rannej cirkvi. Prečo to vytratilo? Lebo prišlo iný slovník. Náboženský slovník prišiel a iný slovník. Ale o tom nebudeme teraz. Možno mi Pán dá pripraviť aj to, ako sa tieto gnostické veci od Šimona Mága, čo je písaný v Aktoch, ktorý bol v čarodejníckej škole a potom zmiešal vlastne to rabínske náboženstvo aj s novo prichádzajúcim kresťanstvom, teda tým dokopy a vlastne vznikol nejaký gnostický hnoj, ktorý má svoje následky a ktorého veci sú jasne pomenované v zvitkoch napríklad od Klementa a od iných. Klement bol spolupracovník Barnabášom v cirkvi v Ríme, ale aj u iných cirkevných otcov alebo o tej rannej cirkvi máme spisy, že presne ako tento gnostický hnoj sa vlastne v 3. storočí stal viac a viac dominantným a ovplyvnil
hlavnú cirkev, ale potom aj ostatné cirkvy, ktoré síce ukazujú na ňu, ale prijali mnoho podobných vecí. Takže ktorí sú výklad sa vzťahuje na Beliála, teda sme si povedali tie termíny, a duchov, ktorí sú mu predurčení, pretože všetci sa zbúrili, odvrátili sa od Božích prikázaní a stali sa úplne bezbožnými. Preto Melchizedek dôsledne vykoná pomstu požadovaných Božími ustanoveniami. Tu by som chcel povedať dve veci. Podľa toho vzoru, ako eséni boli vystrkovaní na okraj, lebo zachovávali to, čo odmietli farizeji a saduceji, a vedeli, že vládnúca elita, to je napísané v zvitkoch, že vládnúca elita, ktorá bude začas Mesiáša, ho zabije. To bolo ich zvitkoch. Nevedeli teda ten spôsob, aj tak, keby prišiel, tak to bolo ťažko stráviteľné aj pre učeníkov, nielen pre Jana Krstiteľa, ktorý bol jeden z tejto komunity. Takže tá komunita esénov podľa toho vzoru by sa dalo toto vzťahovať presne na ten rok medzi 32 a 70, kde sa dokoná táto pomsta Božia, tá pomsta Melchizedekova, preto Melchizedek dôsledne vykoná pomstu požadovanú Božími ustanoveniami. To je taká jedna línia, ktorá dáva veľký zmysel, lebo to bolo aktuálne, vieme, že sa jedná o rok 32, ktorý je v tomto zvitku pojímaný ako ten, že príde ten Mesiáš. Takže všetko toto je sústredené na ten rok 32 a okolo toho potom. Lenže boli tá perzekúcia tých prvotných Židov, ktorí uverili vo vlastného Mesiáša, áno? Lebo všetci, tí, čo uverili najprv Mesiáša, boli Židia. Tam nebolo žiadneho pohana. To hovoríme o židovskej obci. Teda či to bol Peter, Pavol alebo podobne boli Židia. Oni boli perzekovaní, jak som povedal. Pavol dostávali výprasky, ešte boli radi. Aj obrátení Pavla toto pokračovalo. Tá bezbožnosť tých zákonníkov, lebo nie za všetci uverili v Mesiáša. Bola taká, že ich perzekuovali, chceli zastaviť tú cestu. Až do toho momentu, keď sa vykonala pomsta, ako to bolo opísané v tých prorokoch, v tom 70. roku bol zbúraný chrám. Áno, v 75. im to došlo, konečne, im to došlo, že jednoducho už nemôžu perzekovať, lebo nemajú žiadnu moc ani chrám, ani obetovať. A tu by som chcel upozorniť, že ešte v tejto časti by som chcel upozorniť na to, že vidíme, že v židovstve bola skupina ľudí, pri najmenšom eséni, ktorí jasne vedeli, koho čakajú, ako čakajú. Boli v ústraní, ale čakali ho. Teda, aby toto nevyprodukovalo niečo, že Židia dobre im tak, zamordovali Krista, ešte bránili, sami nevchádzali, áno, a dobrovoľne skryli toho Mesiáša, čo je všetko pravda. Ale dostali dvojnásobne do jeho pohára. Asi ako tak, keď vás nejaký syn alebo dcéra neposlúcha a dostane záracha na týždeň a teraz v tom prvom dni alebo v prvom večer ob tej zlosti, prvý jeden, druhý deň bude toľko rebelovať, že dostane záracha na 2 týždne. Áno. Tak aj Izrael si toto prešiel, dostal. Vlastne tá časť, ktorá neuverila, to bola tá pomsta, dostal 2000 rokov, skoro 2000 rokov boli rozptýlení. Až do roku 1948. Keď sa našli práve tieto zvitky, to nie je žiadna náhoda, že to práve tedy našlo, tak som to minule spomenul. Takže do toho dostal dvojnásobne a odtedy Boh rúcal, ako je to v iných prorockých spisoch napísané, myslím, to je Biblii priamo, a už nikto nemohol vystávať. On zavrel dvere, nikto neotvoril. Ja rúcam a vy nebudete budovať. Až do tej doby, keď sa to prevrátilo a keď Boh začne budovať a nikto nebude rúcať. To je teraz vlastne. Preto Izrael prosperuje napriek tomu, že sú všetci proti nemu. Koľko vojen vyhral. To všetky teda vojna o nezávislosť, keď tam 500 000 vyhralo proti tým novomilným armádám, je vojna Jom Kippur. Áno, to znamená, že tie argumenty, že Izrael je nejaký vymyslený štát, tak ako ktorý vymyslený štát by sa takto ubránil také presile, áno. Takže dokonca bolo embargo na zbrane, áno, že v 48. Československo im pomáhalo so zbraniami, lebo bolo embargo, ale napriek tomu Boh tam zázračne pôsobí, teda Boh buduje. A teraz, teda už nejde o to, aby sme my odsudzovali, aj keď ešte tá rabínska škola judaizmu, teraz alebo tí ortodoxní Židia odmietajú toho Mesiáša, lebo v ich rovnici, oni majú dobrú rovnicu, ale výsledok odmietli.
Áno, ale to sa zmení. Vieme, že sa to zmení, keď budú volať požehnaní, ktorí prichádzajú v mene Pánovom. Takže toto sa dá vzťahovať na to obdobie, áno, ale prorocky sa dá tiež vzťahovať na obdobie, ktoré príde v tom veľkom súžení. Tá pomsta bude dokonaná. A viete, a ten dátum, na tomto dátume je niečo zaujímavé. V prvom týždni jubilea, ktoré nastane po 9. jubileu. Viete, do ktorého... Že tu nie je napísaný onach. Vieme, že keďže ten list, alebo tento komentár bol napísaný 100 pred Kristom, alebo nájdený, a musel byť napísaný najskôr niekedy 400 pred Kristom, keď vyšli zo zajatia. Lebo nebola ešte tá komunita na tom 8. onahu. Ale nie je tu ten 8. onah uvedený, čo je zaujímavé. Že je tu len prvé týždne jubilea, ktoré nastane po 9. jubilei. A to sa aj stalo. Ale čo keď to proroctvo obsahuje, že táto pomsta, čo čítame, áno, že Melchizedek dôkladne vykoná pomstu. Čo keď sa to vzťahuje aj na tú dobu v prvom týždni 10. jubilea v tomto našom onahu, lebo to je jediný onah, ktorý prípada do úvahy po 2000 rokoch. My sme teraz presne tak, ako boli tí v tom 25. roku po narodení Krista do 32. Na konci doby, v prvom týždni, na konci tej doby zákona, my sme v 10. jubileu v prvom týždni na konci doby milosti. Tento výklad to umožňuje, toto proroctvo. To je tá druhá vec, že tá pomsta sa vykonala od roku 32 po skriesení do roku 70, keď tí prenasledovania, ktorý telesný človek prenasledoval toho duchovného, o tom Pavol píše, áno. Sám bol to účastný, sám najprv prenasledoval, potom sa to obrátil. Tak vedel dobre, o čom píše. A dokonalo sa to, ako sme minule rozprávali, že z tej knihy Eusebiusa, historické knihy, že tí proroci, ktorí v 68. prišli, alebo 65. alebo 8. prišli do Jeruzalema a hovorili, že toto bude zničené, presne podľa knihy vekov, jak sme to rozdelili, a všetci kresťania odišli. Tak Pavol bol toho súčasťou. Že vedel, že vedel to prenasledovanie, aké je, teda bol súčasťou toho prenasledovania, sám prenasledoval, bol prenasledovaný. Áno, nedožil sa toho zničenia toho chrámu, ale vedel to prenasledovanie, preto píšal s takou intenzitou. A preto tu sa to dá vzťahovať na toto obdobie, podľa mňa s určitosťou, ale takisto dokonanie toho súdu môže to isté byť v prvom týždni 9. onahu. A to pasuje. Nie je to fascinujúce. Priatelia, my čítame spis, ktorý bol písaný, povedikám, 100 rokov pred Kristom. Taktiež vyslobodí všetkých zajatcov z moci Beliala a z moci všetkých duchov, ktorí sú mu určení. Toto robí už teraz, toto máme robiť my. Vyslobodzovať. Máme službu zmierenia, to kráľovské kňazstvo, a vyslobodzovať. Ako to robíme? Bratia a sestry, to nechám na každom z nás. Keď vidíme nejakú krivdu, niečo sa stáva, či bojujeme proti človeku, alebo keď nás niekto nahnevá, alebo urazí, alebo či bojujeme proti duchovným mocnostiam. Nechám každému na zváženie. Toto je deň spásy, ktorý ustanovil prostredníctvom proroka Izajáša vzhľadom na všetkých zajatcov, nakoľko písmo hovorí, aké krásne sú na vrchoch nohy posla, ktorý zvestuje pokoj, prináša dobrú správu, oznámuje spásu, ktorý hovorí Sionu, tvoj Boh kráľuje. Tak toto nám ukazuje jasne, že presne na tú dobu, ktorá je teraz. Lebo toto sa vzťahuje, myslím, nová zmluva, ktorý to vzťahuje presne na tú dobu milosti. Áno, ako krásne sú nohy toho posla. Ten posol je dôležitý. My sme tí poslovia, ktorí hlásajú tú dobrú správu. Áno, že náš Boh kráľuje, že máme tú vládu, že odzbrojil kniežata a mocnosti, máme to napísané, vyslali náposme. A keď ich odzbrojil, komu dal tie zbrane? Teraz svätým najvyššieho. My máme tie zbrane. Máme meč Ducha Svätého, máme štít viery,
máme príľubu spásenia. My v duchovnej oblasti panujeme. Nie je to Satan s jeho duchmi, on je ozbrojený. Nám dal Boh veškerú moc šlápať po sile nepriateľa. To je v Biblii. Ako to robíme znova, to je iná vec. Ale to posolstvo je jasné. To posolstvo preto, tá nedospelosť Kristov je, že keď stále hovoríme, jak som to povedal, že stále, že len sme zachránení a nerastieme. Z toho vychádzajú mnohé nedorozumenia. Duchovný rast je veľkým problémom. Lebo nie je... Každý sa narodíme do nejakej cirkvi. Keď sa znovu zrodíme, niekde sme. Narodíme sa do nejakej rodiny a tiež si ju nevybereme. A tie zvyklosti tej rodiny, tej doktríny rodiny ovplyvňujú náš život, ale určite, keď dospejeme, tak sa rozhodneme sami. Takisto, aj keď sa znovu zrodíme, jeden sa narodí v apoštolskej cirkvi, jeden evangelikálnej cirkvi, evangelickej, jednej katolíckej, jednej pravoslávnej. A tá cirkev nás formuje, lebo tedy ale si nás Pán Ježiš priťahuje. Kdekoľvek sa vnovu zrodíme, Pán Ježiš si nás priťahuje, to dôležitejšie. Tie roky budovania s ním sú dôležité. To je to aplikačné podobenstvo. Všetko sa nás dotýka, všetko písmo sa nás dotýka, jedno, aké rituály robíme, dotýka sa nás. Ale keď dospejeme, a teda až dospejeme, musíme vedieť, čo naša cirkev hovorí, ako doktrinálne. Či hovorí správne veci, alebo nie. Keď hovorí nesprávne veci, tak máme sa podľa toho zariadiť. Pokiaľ to neovplyvňuje náš život, každá cirkev má svoje nejaké doktríny odchylné, má svoje učenia. Ale toto, čo vám ja predstavujem, to je učenie biblické. To nie je denominačné učenie. To tu vedia, to je to, čo by malo byť v dospievaní procesu, že človek mal opustiť tie náboženské reťaze, áno, a ísť do tej slobody Božích detí, vyrásť z toho. Vyrásť. Teda ešte taký príklad jeden poviem. Vieme s tou modlitbou, je také známe, že keď má nejaký otec narodeniny a keď má nejaké 3 deti, jedno má rok, tak to sa mu len pritúli. Jedno má 5 rokov, tomu dá mama zarecitovať basničku. Niekto má 17 rokov, tak ten už sa chytí okolo, povie mu svojím slovom, otec si to vážim a povie mu niečo od srdca. Manželka dokonca, stačí už len keď chytí manžela za ruku a vie, čo sa jedná, nemusí hovoriť úplne nič. A my v tom duchovnom raste, že mnohokrát ustali na tom 5-ročnom dieťati, keď recitujeme mnohé veci, zoberieme si mnohé cirkvi, ktoré recitujú mnohé veci, z toho sa bere potom vzťah, nikdy nedospievaj. Áno, aj z tej najkrásnejšej modlitby Otče náš môžeme spraviť recitačný Hviezdoslav Kubín. Áno, že tam budeme recitovať a obsah sa vyprázdni. Teda to, čo dospelosť je, prejsť do toho vzťahu. A to sa týka aj v proroctvách. Prejsť do tej dospelosti. Že sú tie veci, ktoré nás nadchýňajú, krásne, ale sú aj prorocké veci, ktorým treba rozumieť a pýtať si zjavenia od Pána Ježiša Krista, ako to je na časovej osi. Lebo to, čo my žijeme, áno, ten vzťah čakáme na to, kedy sa naplní. To je to vychvátenie, vykúpenie nášho tela. To je to, keď je tá snúbenica. Akokoľvek krásny vzťah má s tým snúbencov, keď je to všetko košer, že na diaľku, jak to je v Biblii, tej židovskej svadby opísané krásne, túži po ňom. Majú, dajme, telefonáty môžu mať, my máme Ducha Svätého, tak ja neviem, vtedy neboli telefonáty, ale posielali si nejaké správy cez priateľky, jak je s tým domom, jak to tam robí. No, akokoľvek to žijú, čakajú na ten deň, keď budú konzumovať to manželstvo, keď budú spolu. Áno, tak aj my na to čakáme. A to je tá dospelosť, že už sa pozerá na tie veci, kam ideme. A tie proroctvá sú nejako opísané. Pán Ježiš nás nenechal bez toho, aby nám povedal, kedy. Máme pozerať znamenia času. To vám dokumentujem teda, že keď som si pozrel v originál to slovo, že niekto argumentuje, že ale nie je vašou vecou. Tak keď som tam išiel, tam zaujímavé ten slovosled. Nie je vám. Nie vám je to dané. Nie je vám žiadnou vašou vecou, ale nestarajte sa. Nie. Je tam originálne slovo nie a vám. A viete, keď som robil napríklad na dvojsmennej prevádzke, alebo zoberiem si na trojsmennej prevádzke, tak ráno prídem do práce a stojí tam kamión a poviem, kedy mám vyložiť ten kamión? A majster mi povie, nie je to tvojou vecou. Áno, rob to nie je tvojou vecou. Ale keď mi povie, že nie je to tvojou vecou, lebo ten kamión sa napríklad vyloží na noc, nočná zmena. To, že to nie je mojou vecou, musí byť niekoho vecou. A je to vecou tej nočnej smeny, ktorá to má vykladať. Takisto. Nebolo vecou apoštolov v tom čase, lebo evanjelium nebolo roznesené. Ale je to vecou poslednej generácie, teda našou vecou.
ktorá sa toho dočká. Preto, keď táto generácia farizeov bola posledná generácia, to posledné jubileum, začalo 25, oni mali vedieť, že sa začala posledná časť tej doby. Mali to vedieť. Preto im Pán Ježiš Kristus povedal, keď je nebo červené, tak viete, že bude pršať, alebo bude pekne, alebo akékoľvek iné znamenia. Ale to, aký je čas, neviete rozoznať. To bola výstraha nie pre farizejov, ale pre poslednú generáciu ľudí. Áno. Takže ja nehovorím, že to je ľahké, ale k tomu sme vyzvaní. Teda keď chceme rozumieť tej časovej osi a potešovať sa s tým, tak musíme mať pokorné srdce. Fakt pokorné srdce, tiché a pozrieť sa do tej histórie cirkvi do 3. storočia, kde ešte nebola ovplyvnená tými gnostickými učeniami a inými kultami, ktoré potom prerástli a stála na jednej lodi, na jednom učení, ako sme si vysvetlili tej rannej cirkvi. Takže musíme si korigovať to naše, svoje, skôr týmto ako tým, čo novodobí kazatelia, novodobí saducejovia a liberálovia hovoria. Ako som spomenul minule. Takže posunieme sa troška ďalej. Rozprávame takých tých vecí, čo týka sa pre dnešnú od vychvátenia, ale to nám vychádza z tohto textu, ako keby to duch dával úplne hovoriť, že ako keby to nebolo len historické, ale keby to všetko, ten duch Boží, on sa pohybuje naprieč celému písmu, napriek každému slovu, ktoré má vdych, ktoré vydychuje toho ducha Božieho do toho písma, lebo litera zabíja, duch oživuje. Aj takéto písmo. Takže taktiež vyslobodí všetkých zajacov z moci Beliála a z moci všetkých duchov, ktorí sú mu určení. To je aj naša služba. A dokoná sa to. Toto je deň spásy, ktorý stanovil prostredníctvom proroka Izajáša vzhľadom na všetkých zajacov, nakoľko písmo hovorí, aké krásne sú nohy na vrchoch nohy posla, ktorý zvestuje pokoj, prináša dobrú správu a oznámuje spásu. Tvoj Boh kráľovia. No to sme si teraz stále povedali. To poslov to je veľmi dôležité. Pôjdeme sa ďalej. Výklad tohto písma je: vrchy sú proroci a tí, ktorí boli poslaní hlásať Božiu pravdu a prorokovať celému Izraelu. Teda to je presne tí proroci, ktorí vlastne začali toto a my to prorockou službou dokonávame to. Posol je pomazaný duchom, o ktorom hovorí Daniel, po 62 týždňoch bude pomazaný, odstránený. Daniel 9.26, teda nám to potvrdzuje vlastne, teda, že aj oni boli oboznámení s týmto proroctvom a vedeli presne, že ten dekret vyšiel v tom čase 444. Teda odtedy vedeli, že to bude vyjavený ten rok 32. Preto nám to ukazuje, že to je presne na ten 8. onak, že to nemohlo byť predtým niekedy, lebo Izajáš pôsobil 700 rokov. Ale aj tie spisy napísal, že tam sa nič takéto neudialo. Áno. Teda oni presne vedeli, keď to komentovali, že sa to udeje. Áno, jak to máme spísané. Takže všetko tam to musí pasovať. Ako som povedal, dokonca aj im to nemuselo byť zjavené, ten dvojitý rozmer, alebo im to bol zjavený, ten dvojitý rozmer, a ten dátum, ten prvý týždeň po 9. jubilei má naplnenie vlastne konečné až teda teraz, v tomto čase. Áno, v prvom týždni 10. jubilea práve sme. Ale na konci doby milosti, to je fascinujúce, priatelia. No, poslov, ktorý takže prináša dobrú správu a oznamuje spásu, je ten, o ktorom je napísané: ohlási rok Hospodinovej priazne a deň pomsty nášho Boha. A toto je to vlastne zaujímavé, že Ježiš to zavrel nad tým, že len deň Hospodinovej priazne, alebo rok Hospodinovej priazne, áno, to máme, a deň pomsty nášho Boha, povedal, to sa odkladá. Áno, tu je to v kope, preto je ten náznak, že to môže evokovať tomu, že ten dátum má obidva naplnenia. To je krásne. A teraz sa dostaneme k ničomu zaujímavému. A ten posol má ich poučiť o všetkých obdobiach vekov v pravde. Teda ten posol, tento text nám hovorí, že nestačí len, že príde ten kráľ Melchizedek, oslobodí nás od hriechov. Áno, že to je tá najhlavnejšia správa, to je to posolstvo kríža, čo my hlásame. Ale tento posol má
ich všetkých poučiť o obdobiach vekov v pravde, aby sme vedeli, že to nie je nejaká mystická viera v nič, že my sa s Kristom nestretneme, aby sme neboli jak závodník bez cieľovej čiary. Každý jeden z nás, kto hovorí evanjelium, mal by poučiť toho dotyčného, kde sa nachádzame a že cieľová čiara je. To je tu hovorené. Zanedbanie tohto je taký istý hriech, ako nehovoriť o morálnych veciach, napríklad v cirkvách. To je presne to, ako keby prídeme do nejakej cirkvi, do nejakého zboru a teraz káže sa tam nejaké morálne zákony, ale len jeden nie. Lebo práve, ja neviem, ten predstaviteľ má problém s tým, dajme tomu, ja neviem, že by to bolo, že by bol rozvedený, alebo čo, ja nehovoril by o tom manželstve. Áno, lebo sa o to dotýka. Nehovoril by o tom. Alebo že by napríklad si popíjal troška, nehovoril by o tom alkoholizme až tak nejakým spôsobom. A keby tam bol tých vecí viacej, no tak je to dobre odísť. Áno, lebo nehovorí to plné evanjelium, nehovorí to v pravde, lebo sú tí ľudia zasiahnutí tým slovom. Ale to isté platí o proroctvách. Keď ten človek, ktorý hovorí o evanjelium, nepoučí tých ľudí o všetkých obdobiach vekov, ktoré nastali, tak im neukazuje na cieľovú čiaru. Neukazuje im na to, že Pán Ježiš príde a reálne sa s ním stretne. Preto toľko ľudí stráda, keď poviete nebo niekomu, alebo že niekto mal víziu neba, tak vám budú ukazovať, kúkať sa na vás, bude, že či si prišiel z planéty, alebo z nejakého Marsu, lebo čo. A to nikto nevie, a to sa dostaneme v ďalšej časti o tom, že Boh vyjavil aj nebo, ako to tam je, nielen Pavlovi, keď bol v 3. nebi, ale v terajšej dobe, vlastne od toho roku 1948 máme mnoho svedectiev, aj predtým boli, lebo ako som povedal, začína to minulé ten príklad z tej svadby, že tá doba sa pripravuje, že nie je to hneď, Boh dávkuje to a ukazuje. Ukazuje tým ľuďom, ako to je v nebi. Áno, dostaneme sa k tomu ďalšej časti, keď ako tam vlastne vidíme neba. Keď dneska povie niekto o nebi, alebo o tom, že sme blízko toho, že časovej osy, tak ľudia sú nedospelí. Nedospeli sú, nechceli dospieť, ako sme si to rozprávali. Sú to 5-ročné dieťa, ktoré recituje básničky, alebo ktoré počúva niekoho a nepýta sa Ducha Svätého. Toto je bol cirkvi. Vôbec na svete, ale na Slovensku a v Česku istotne je to bol. Lebo keby to nebol, tak ľudia by boli zrozumiteľne poučení o obdobia vekov a o tom, že príchod Pána Ježiša Krista je na spadnutie. Už keby z ničoho iného, že by toto človek nevedel aspoň z tých znamení, ktoré sú naokolo. Áno. Takže ja chcem ukazovať, že toto už vedeli Eséni, tak toto predpokladali, tak to hovorili, že tí proroci, tí poslovia majú ruka v ruke, aké krásne sú mnohí toho posla, keď hovoria dobrú zvesť o tom, že Melchizedechové kráľstvo sa aplikuje na nás, vrátilo sa a my sme tým kráľovským kňazstvom, že tá chrámová opona sa roztrhla, že už mám prístup, že prístup k Bohu je úplne odkrytý skrze toho Melchizedecha, Pána Ježiša Krista. A nie je žiadne právo, nemá nejaký človek usadnúť si na tú stolicu a povedať, žiadny človek nemá právo zašiť tú oponu a povedať, nie, jedine cezo mňa dojdete k Bohu. Jedine cez to, že ja ti odpustím riekov. Každý máme moc odpúšťať riechy. Vám je daná moc, kto uverí. Jedine takto to musí byť. Jedine cez pastora, jedine cez kňaza, jedine cez farára, jedine cez to a cez to, jedine cez nejakého velikána. Áno. Toto sú tí zašívači tej chrámovej opony. My naopak máme hovoriť aj tým ľuďom, ktorí sú aj pomimo a nikdy neboli v nejakej cirkvi a toto je ich čas. Keďže tí zašívači opony odmietli toto všetko, chcú skryť ten príchod, ako to skryli farizei, chcú skryť ten príchod Pána Ježiša Krista a sami nevchádzajú, tak teraz je ten čas volať tých medzi plotmi všetkých. Ja teraz chcem povedať, priatelia, kto sa nájde? Nielen chudobný, ale kto je napríklad bohatý v svete, že má všetko. Že dosiahol kariéru, dosiahol úspechy, dosiahol bohatstvo, ale nedosiahol ten bod vnútorného šťastia, súzvuku a vnútorného pokoja s Bohom. Je toto vaša šanca. Nemusíte nikde chodiť. Choďte tam, čo povedal Pán Ježiš. Keď ty sa chceš rozprávať s nebeským Otcom, chod do svojej izby, zavri dvere a tam mu to všetko povedz. Instantne vám hovorím, sa začnú deť zázraky vo vašom živote. Je to vaša šanca. Nemusíte čakať, kým vás vyšúchať lavice niekde v zbore a ísť od nejakou cestou oficiálnou podľa niektorých, podľa tých, ktorí zašili tú oponu, že len oni sú tí vyvolení. Máte prístup neobmedzený ku kráľovi nebies. Opona je roztrhnutá. Stačí mu
prísť a povedať. A uvidíte, že keď ste išli celý život a mali ste ambície a dosiahli si, čo ste chceli, a potom vám to nestačilo, a ďalší zážitok a ďalší zážitok. A nedosiahli si ten bod svojho uspokojenia vnútorného. Ježiš je odpoveď. Lebo na každú životnú rovnicu, a každý má svoju životnú rovnicu, každý ten človek má svoju životnú rovnicu. Jeden má dlhú, jeden krátku, jeden zložitú, jednu jednoduchú, ale na každom konci je meno Ježiš. A keď neodmietnete tento výsledok, tak sa váš život kompletne zmení a dosiahnete to, po čom ste túžili. Nie nadprirodzenou cestou, lebo Boh, Ježiš, Melchizedek sa nad vami zlutuje. To je to, čo nám majú tieto proroctva. Pre každého je to šanca. A ešte vám poviem aj to, týmto novým ľuďom, nezasiahnutým nejakým náboženstvom, že tá časová os je tu. Ja vám to nezatajím vám to. Ten poslov, ktorý vám dovedú dobrú správu, že Pán Ježiš Kristus je odpoveď na váš životný problém, tak vám poviem aj to, čo tu mám povedať. Poučiť vás o všetkých obdobiach vekov. Sme na konci vekov. A podľa tohto kalendára máme veľmi málo času a pravdepodobne sme v období posledných 7 rokov. Áno, kde máme ešte možno ten vek milosti užiť a potom možno príde vychvátenie. Ja to nehovorím, že to tak bude, ale podľa tohto kalendára 50 rokov je posledné jubileum. A keď si zoberieme ten precedens, aký sa stal pred 2000 rokmi, že od 25 do 32 sa vlastne sa ustanovil ten vek, ktorý my máme teraz v duchovnej oblasti. Prešiel v duchovnej oblasti. Tak je veľká pravdepodobnosť, že sa to môže stať teraz, po 2000 rokov, takisto. Áno, a vidíme to naokolo. Nezatajím vám to, poviem vám tú pravdu. Sme na konci časového obdobia. Áno, teda má ich poučiť o všetkých obdobiach vekov. Áno, vekov, ako sme si vysvetlili, o tých 2000, 2000 a 1000 rokov. V pravde. Vláda, tu mám niečo, nám tu chýba, keď to je fragment, ktorá prechádza od Beliala a vracia sa synom svetla. To je to. Ježiš rozbrojil. To som presne toho povedal predtým. Vidíte, že Ježiš ozbrojil knieťatá mocnosti a dal vládu svätým najvyššieho, ale v duchovnej oblasti, preto my sedíme a kráľujeme v duchovnej oblasti. Telesne sme ešte pod autoritami a stále prenasledovaní od telesných ľudí. Nejaké duchovné bytosti stále prenasledujeme, ktorí myslia telesne. A modlíme sa za nich, aby začali mysleť duchovne, aby sa stalo to znovu zrodenie, aby ich Otec, nebeský Otec, aby ich vyučil a poslal k Ježišovi Kristovi, lebo ten je neodmietne. Inými slovami sa to hovoria, aby dostali ducha milosti, pokánia a pokorných prosieb, lebo to chýba, aby mohli prísť Ježišovi. Takže vláda, ktorá prechádza od Beliala, sa vracia synom svetla prostredníctvom Božieho súdu, presne ako je napísané, ktorý hovorí Sionu. Tvoj Boh kráľuje. Sion sú všetci synovia spravodlivosti, ktorí zachovávajú zmluvu a odvracajú sa od chodenia po ceste ľudu. Tvoj Boh je Melchizedek. Ten ich vyslobodí z moci Beliala. To je písané pred Kristom. Toto znova 100 rokov pred Kristom. Datovaný tento spis. Teda tvoj Boh je Melchizedek. Prečítame si list Židom, vieme, kto je Melchizedek. Áno, to Pán Ježiš. Je to Pán Ježiš. Židom to zostáva skryté. Áno, to je Melchizedek. My vieme, kto je Melchizedek. Pán Ježiš Kristus. Teda v Sion v tomto prípade sú všetci synovia spravodlivosti, ktorí zachovajú zmluvu. Ktorú zmluvu zachovávajú? My sme naštepení do toho Izraela. A ten mal starú zmluvu. A Boh ju vylepšil. Áno, podľa čo je staré blízke zaniknú. Lebo tá zmluva, ten zákon nemal moc dať milosť. On všetky riešikov umilostil. A my sme cez toto naštepení. Ale všetky synovia spravodlivosti. To my nepotrebujeme zákon, už napísaný, my máme v srdci. Teda ten zákon je totožný. Nezabiješ. No kto z nás by chcel zabiť? Ale je to naozaj tak? Mnohí cirkvi kazatelia potraty. Už je nezabiješ. Alebo nepožiadaš manželku blížneho svoja. No dneska by sme povedali asi manžela blížneho svojho. Vidíte tie hlúposti? Vidíte to? Je ten zákon Boží napísaný v našom srdci? Sme synovia spravodlivosti, ktorí zachovávajú zmluvu? A tá zmluva musí byť tu na. Príde deň, keď ja vám zapíšem môj zákon na srdci. A to sme my. To boli prvotní Židia a my sme cez Mesiáša naštepení do tejto zmluvy, kde je tá už tuto. Áno, ale stále sú aj neveriaci pohania a ešte Židia, ktorí neuverili. Pre nich je tá kamenná doska. Áno.
tak sa bude musieť aj odkryť, aj tá archa pravdepodobne sa ešte odkryje. Všetko nás to čaká, tieto veci, v tomto poslednom jubileu. Áno. Takže tuto je to krásne vyjadrenie tvoj Boh je Melchizedek. Takže to je to, čo dneskám tí Židia, keď sa povie Melchizedek, tí ortodoxní rabíni, tak to je pre nich záhadná figura. Áno, pre nás nie. Pre nás vieme, že Melchizedek opísaný v Biblii je ten, ktorému dal Abraham desiatok. Teda on, ktorý mal v bedrách Léviho, tak to má vysvetľované, vlastne nadradil nad seba Melchizedeka. To je to kňazstvo, ktoré je reprezentantom Ježiš Kristus. To je to kráľovské kňazstvo, áno, kde bol kráľ, kňaz, aj prorok v jednej osobe. Áno, a to sme my. Sme kráľovskí kňazi a sme prorocký ľud. Rozumieme tomu. A Ježiš toho predstaviteľom. Teda oni nepoznajú tú figuru, teda, lebo majú rúško ešte, my už tú figuru poznáme. A tu je napísané, tvoj Boh je Melchizedek, teda Boh je Ježiš. Tu je to priamo napísané. Teda línia SNO rozumela tomu. Nezatracujme všetkých Židov. Áno. Lebo tam musela byť línia, ktorá očakávala. Tá vládnoca elita, tých saducejí, farizei alebo zákonníci, ktorí tam boli, to bolo o nej písané, tých zvitkoch, že ona zavrhne Mesiáš. Aj to malo svoj účel, aby sme my vstúpili. Dokonca tí, ktorí to bolo skryté, sme si minule vysvetľovali. Z tohto zvitku, aj tých Boh priradí k podielu Melchizedeka. To znamená aj teraz, keď niekto zadržiava tú správu o obyčajnej ovečke, niekde, že Pán Ježiš Kristus prichádza, ale tá žije spravodlivý život, zachováva túto zmluvu, tá bude vzatá. Tá bude vzatá. Ten, ktorý to zadržiava, nech porozmýšľa, či bude vzatý on. Takže tvoj Boh je Melchizedek. Áno, je to krásne. My sme mohli prostovať o tom Melchizedekovom kňazstve. Krásne. A tu sa mu vysvetlil, Duch Boží mi to ukázal, vysvetliť to na tomto spise, aj na tomto rolku od mŕtvého mora, od tohto zvitku, vlastne, scroll alebo rolok, si to v angličtine to scroll, slovenčine zvitok, a keď to popletieme, to je nejaký scroll zvitok. Takže v tomto zvitku Pán ukázal, dovolil mi to vysvetliť to mimo Melchizedekovo kňazstvo, ktorého sme my účastní. Áno, sme kráľovské kňazstvo, máme službu zmierenia, sedíme v duchovnej oblasti a kráľujeme. Ako to využívame, to je už iná vec. To, že to nevyužívame, neznamená, že nesedíme s Bohom. Ale my sme tam asi len ako tak ubití niekde v rohu. Nie sme na tej stolici s Kristom a nekráľujeme, lebo nevyháňame tých zlých duchov našeho okolia. Neuzdravujeme, mnohé veci nerobíme, zanedbávame. Nie všetci, áno, nie všetci. Ďaká Bohu za každého jedného, ktorý to robia, ktorý kráľuje. A takisto sme prorocký ľud. Máme prorokovať a máme rozumieť proroctvám a poučať druhých o všetkých obdobiach vekov. A teraz sa prídeme do toho finále, vlastne, do poslednej časti, už len do tých 2 veršoch, ale najkrajšej časti. Preto som povedal, že tento výklad nám umožňuje rozprávať o tom, že ten dátum, jeden šmítarok, teda 7 rokov, po 9. júli môžeme stiahovať aj na toto obdobie. To nie je len také samozvané, že by to Boh ukázal len tak, ale pozrite sa teraz, čo tu je napísané. Pokiaľ ide o to, čo písmo hovorí, potom dáš mocne zatrúbiť na trúby v 7. mesiaci. Sviatok trúbenia, vieme, s čím sa spája. S vychvatením. Na to bolo už moc vyučovania a tento zvytok nám hovorí predivným spôsobom. Viete, čo je napísané Leviticus 25.9. Tento zvytok predivným spôsobom, jak začal o oslobodení zajatých, čo Mojžiš povedal v tom jubilejnom roku, že to je predobraz toho, čo Izajáš hovorí, čo Ježiš vyhlásil na Nazarete pri tom svojom prvom príchode. Tak tento zvytok nám prorocky hovorí aj v druhom príchode. Preto je legitímne uvažovať ten dátum. Prvý týždeň v tomto jubileu, teda v týchto 7 rokov, sa udeje vychvátenie na sviatok trúbenia. V 7. mesiaci. Preto sa ten zvytok vracia tam, kde začal. Áno, to bol Leviticus 25 a to je Leviticus 25. Ja som vám chcel poukázať, drahí bratia a sestry, že proroctvá sú není svojvoľné. Musíme dať rešpekt Bohu, pokoriť sa pod jeho mocnú ruku a pýtať si múdrosť.
Nemôžeme len tak niečo vysvetľovať. Nie je to možné. Každý z týchto, môžete to zastaviť v pokoji potom, prezrieť si aj ten text. Každá doba mala svojich ľudí, bratov a sestr. Kristovi táto doba, alebo predtým ešte ľudí, ktorí verili Mesiáša, alebo predpotopnej dobe, ktorí boli spravodliví. Každá doba mala svojich spravodlivých, svoje prvotiny a mala aj svojich vlážnych a mala aj tých, ktorí budú bojovať. To tajomstvo neprávosti pôsobí naprieč dejinám. A je dôležité, aby sme porozumeli, že toto sa musí skončiť. Teda, že tá časová os je dôležitá. Ako žijeme s tým Kristom nás, že už nežijeme my, ale žije Kristus nás. To je to, že on nám vysvetľuje tie podobenstva. Aj proroctvo aktuálnym spôsobom, že sme prorockým ľudom, môžeme prorokovať dobré veci. Môžeme kráľovať, môžeme uplatňovať tú autoritu. To je to, čo máme robiť. Aj to mnohí robíme. Žijeme poctivé kresťanské životy, náš životný štýl vychádza z toho, že nasledujeme Mesiáša. Ale musíme vedieť, že táto časť nášho súženia, cez ktoré vchádzame do nebeského kráľovstva, sa skončí. A že potom príde súd, Boží súd, ktorý bude na tých, ktorí neuverili, alebo ktorí váhali, alebo odkladali. Áno. Tomuto musíme rozumieť a že my sme na prahu tejto doby. Ďakujem Bohu za každého jedného z vás, ktorý dojde o kúsok bližšie k poznaniu Pána Ježiša Krista, ktorý bude naplnený radosťou a ktorý mu poukreje srdce. A že aj týmto poskočí to dieťa v našom lone. To tehotenstvo Pánovým príchodom, že poskočí. A ako to esenská komunita vysvetľovala 100 rokov pred Kristom prorocky, lebo to mala dané. A ten ukazoval ten prvý príchod, tak táto komunita pravdepodobne, alebo tento spisok nám ukazuje niečo o mnoho viacej ešte, ako len ten prvý príchod Pána Ježiša Krista. A my sa tým môžeme potešovať. Ako som povedal minule, nie je chybou proroctva ani tohto zbytku, že nás to nepotešuje. Keď nás to nepotešuje, je to výzva pre nás, aby sme si upravili svoje životy. Keď nás to potešuje, vďaka Bohu, lebo Boh je dobrý a do každého času, aj času súženia, cez ktoré prechádzame mnohokrát, nám dáva potešenie. Už to nebude dlho trvať. Bratia a sestry, týmto by som chcel ukončiť o Qumráne na čas a myslím, že je dobre sa pohnúť ďalej, a to k tým zjaveniam a snom a videniam, od čo povedal Joel, lebo tie veci sa dejú, ale keď ich počujeme, keď počujeme, že niekto bol s Pánom Ježišom, že niekto mal víziu alebo videnie neba, aké to tam je, alebo že Ježiš ho jasne poučil o vytržení, tak začneme bojovať proti tomu a nevieme ani prečo. Lebo naše srdce nie je celé pri Pánovi. Neboli sme vyučení, máme mnoho trnia a bojujeme proti veciam, ktoré nepoznáme. Povieme si aj o tom, ako rozoznať tie veci, ktoré sú od Boha. Keď je Pán Ježiš Kristus centrom pozornosti a všetko, čo okolo neho je napísané v Biblii, že bol v tele na tejto zemi, že bol zabitý, že stal z mŕtvych. Toto, keď je centrom pozornosti toho posolstva, ktoré dostal človek, môžeme vedieť, že sme v bezpečných vodách. Keď Pán Ježiš Kristus nie je centrom takéhoto posolstva, tak nemusíme s tým strácať čas. I keby to posolstvo mohlo byť pravdivé, nehovorím, že nie, že mnohí ľudia sú tak dojatí, alebo také svedectvá, že vidia nebo, že rozprávajú tie veci a vidia Ježiša akoby zďaleka, nehovorí ako o centrálnej figure, nehovorím, že to nemusí byť pravdivé, ale ja sa osobne vyhýbam tým svedectvám, kvôli tomu, že bezpečná voda, bezpečný prístav, keď je centrom týchto posolstiev Pán Ježiš Kristus. Ale k tomu sa dostaneme už na budúce. Takže priatelia, bratia,